Kým nepadne, sme tu. Keď padne, tak pojeme na Crystal Miners. Ty močál. Jedna off. Crystal Miners pôjdeme za chvíľočku. Kým padne Pragmatik. Ja prestanem s automatmi všetky, keď dostanem max win na Gates. Ináč neskončím nikdy. Hej, ten banner bol celkom dobrý včera, či keď sme zorali pešterom. Ty kokot. Hoď rukou! Či som závislý na automatoch? Nie som. Keby som závislý, tak to hrám aj bez toho, aby som mal spoluprácu. A to sa nikdy nestane, chápeš to? Nikdy. Ale ty mne hovoríš, že ma to nebaví. To ako však zábavné to je. Chápeš. Bonus? Ty močaka. Močaka. Offstream dáva 5 litrov na steak, len o tom nemôže hovoriť, hej, na steak nemám ani určitý bláze. Nehodí rukou, ty kód. 15,50, ale nehodí krát 100 rukou. Pičus. Dobre, padol. Crystal Miners. Crystal Miners. Crystal. Krytal. Crystal. Toto je ono, kamaráde. Toto je ten automat, kamaráde. Tento nám dával bomby naposledy. A drží nám bonus stále. Čierna. Čierna. Pičus. Koľko už tam bol ten bonus, on to... Berem to, nejdem gambliť, nejdem gambliť. Kilečko, príjemné. $50x. Počkaj, čo to musí spraviť bonus, keď tu je normálne default spin, jen taká bomba. On je bugnutý podľa tento automat. Toto je podľa mňa chyba v Matrix tento automat, že kto nehral ten automat, tak uberá sám seba o peniaze. Chápeš? Na tom Pandarove som mal default spin 196. Hej no. Šťastíčko. Môžeme ísť aj tam, nechým tu bonus, chcem vedieť aký tu bonus. Logo netreba? Nie, toto nemám sponzorovaný stream. Akože môžem dať to logo, aby ľudia vedeli, že som na doxe. Chápeš? Možno sa niekto zaregistruje a získa 73 spinov cez môj link. Ale chápeš. Jak keby... Ty si pred týždňom tu mala bonus 70 €, si vybrala na 50 centov stávke. Ty si žena a točíš automaty? Čo ťa preplo? Dobre. Že nič. Že nič, ja len tak. Že ideálna žena, beriu. Budeme gambliť spoločne? Daj mi bonus. Tyho, ten basket by trošku vľavo. O jeden vľavo a konec.
Daj ho sem, prosím, teraz. Prosím, daj mi ten bonus. Ty žumba. Ty žumba. Vypýtaj mi, IG tebe dá. Skúšu osloviť nejako, Radek, my to budeme pozorovať, že jak si od nej vypýtaš Instagram. Skús to. Aspoň sa zabavíme na tebe, kamaráde. No daj. Už to nezdržuj, daj ho sem. Piče. Naval IG, lebo dostaneš na nochal. Rozumela? Tak, Cicková, počúvaj, ty krásavička, daj IG a uvidíš, aký sem chlap. To ti ho musí dať. Poviem takej správe, kamaráde. Povedz mi, ktorá žena by nechcela spoznať Radeka osobne. Daj IG, ty opica. Vy ste jeblí. Môžeš mi dať bonus? Ono je riziko. Dobre, najbližšiu výhru, nech je akákoľvek, dávam riziko čiernu. Počkaj, nie po bonuse. Dobre, riziko. Hovoril som. Jak nič. 50 plus. Dobre, sme späť. Už len ten bonus. Piče, ho chcem aspoň vidieť. Aj keď mi dá iba 10x, je mi to jedno, ja chcem iba vidieť. Miklik musí, však preto to kurva točím. Už mi ho musí dať. Však my sme spravili koľko? 300 spinov minimum a nemali sme ho, chápeš? Dobre, možno mi to není jedno, ale chcem vidieť ten bonus hlavne, chápeš? Preventívne som mi dal timeout na pár minút, nech pocíti moju mužnosť. Dobre, Dendoxo. Bonus. Objednal som si McDonald a tipujem, že mi donesie cigoš. Názor. Mekáč robí rozvoz? To som aj nevedel. Daj ho sem teraz. Ty pičus, poď. Bonus. Yes! Konečne! 4 bonusy, ty prasa! To je super bonus?
Normálne má intro k bonusu, chápeš, to bude huge. Štart. Super. No. Kokot. Nie, to mohlo byť ďaleko lepšie, kurva. Všade sú. Ešte ty kokot. To čo bolo? Prečo ako odpadli hneď je stredné? Dobre, teraz nejaké dobré symboly. Prečo odpadli ale? To je pičovina, že odpadol ten jeden. Martin, ďakujem ti. Wow. Wow. No jasné. Ten posledný odpadne. Ostali všetky. Musel. Dobre, máme 150 pečet. To je koľko? 75x? Dobre, čo neviem, čo máme ostať, alebo ideme ďalej, na nejaký iný. Čo nám ešte dlží okrem Gatesu? Možno rýchly back to back, že by nám dalo? Ty kokot! Ty prasa! Ty prasa! Som vedel, že mám ešte ostať čez chvíľočku. On mi chcel dať, chápeš? Čierna. Čierna. Poď do piče. Dobre, preč, ten sme znásilnený automat, kamaráde, 500 plus. Kam ideme teraz? Najprv môžeme tomu na gate, či náhodou, kým sa nebugne. Hej, môžeme ísť na toho Panthera, ten bol dosť dobrý ináč. Dobre, to bolo rýchle. Takže môžeme ísť na... Pardon. Bonus Brothers. Bonus Brothers, to znie dobre, nie? Adele. Ježiš. Ok, pár. Ty kokot. Ty blázon. To je rýchlych 40. Ten zraň sa neľúbi, ale chcem vezmu bonus. Dáme do 1500, či to niečo nehodí. Nie, neskúšal som si nasypať proteín do huby a zapiť to, jebe ti.
tie suché hry ale musia dávať, lebo chápeš, oni sú nehrané, provideri chcú, aby boli hrané, takže niekto tam príde, vyhrá veľa, povie o tom kámošom. Chápeš? Takže ja budem ten, čo vám povie, že som vyhral veľa na tom device. A možno ma iba zjeba, nič mi nedá. Ale ako keby tam padne bonusíček jeden. Riziko, čierna. Ty kokot. Dobre, idem preč. Wisdom of Athena. Ja neviem, či si necháva takto radiť od takýchto pičavných, jak si ty, chápeš? Jak to volá? Wisdom. To aj není. To ani není tie retardovaná guma. African Sunset 2 znie dobre. Jak to vypadá, ukáž? Nendoxu ryby sú oné, pragmatik padajú stále. Išiel by som tam už. OK, ideme sem. Rýchly spin. Za 1,50 otoč. OK, tuto ideme pre bonus chat. Ideme levy. 5 stones neexistuje. To je najväčší scam. Či je Skull Bonanza? Neviem. Ty chodíš žirafky? To ako kamarát ten Pander bol 100-krát lepší, jak toto mi príde. Vyhrať 2 eurá. Toto čo je vľavo? Ako môžem preskočiť frontu. Bonus! Ešte už ma raz bailo, už tam musím ísť, bohužiaľ, musím ísť pre ňo. Už viem, že toto, jak to povie, baituje, že mi ho dá. Bojus. Minecraft nie, zajtra by mal byť. Nemám server stále, nebol som pri kompe, keď som to mal riešiť a chápeš. Tabaku automatom, že by sme dali jeden tabáček rýchly. Dá s nami. Je tu nejaký kámoš na tabak? Ja dám dole. Dole a dole. Jak chlap. Dotočíme maty, chlapci, a môžeme ísť hrať, hej. Počkaj, dole to nemôže mať, ty kokot! To je aké pecky. Fakt to akože nič nedáva, kamaráde. 5,50 výhra. Idem asi inde, čet. Ten sa mi nelúbi. Ani base game nedáva nič, vieš. Maličké výhry úplne. Aký bonus by tam mohol byť dobrý do piče. Mám ísť nejaký synod zahrať, ukáž synod hovoríš? Ukáž, to sú synod. Toto je synod. Skull Bonanza, Golden Meat, Six Fruits, Hell Fruits, Corsair Queen, Atlantis, Tech for bad hry. Pištole,
Panterovia a Lumberjack. Počúvaj, Miško, ako som ja kúpil salón, tak mám trošku pomenej peňazí, ale za to vidím, že tebe sa darí, vedeli by sme dačo poriešiť, alebo aspoň na stejčík, však víš, ne? Salón. Aký salón, ty blázen. Bici... Toto je čo? Toto sa mi ľúbi. Toto sa mi ľúbi, čet. Nie, poďme hrať. Poďme zahrať a v noci pozrieme tú výmenu manželek, či čo to je. Poďme na druhý diel. Kúrali sme včera aj slovenský, aj český a Slováci to mali lepšie podľa mňa. Pozrieme slovenský. Tak toto je pekný odraz. Free spin. Ty kokot banány. Prečo len toľko ale? Prečo len toľko? Pragmatik padá. Hrušky, 1 000 000. Dobre. Banány. Respin. Free spin. Ty kokot. Počkaj, 5,40 len? Ako som v profite z toho, ale aj taktikou to je akože nič moc tá žurka, či? Melony. Daj mi ešte jednu hviezdičku nejakú. Doľko mi môže padnúť tých hviezdičiek, ale... Či len 3 alebo viac.